infraštruktúru ako kód. Dobre, ďakujem pekne za slovo. Moje meno je William a pracujem pre firmu Sum International ako jeden z tech leadov, kde zodpovedá za platformu a spolu s kolegami tam riešime veci ako Docker, a Kubernetes a Cloudy. A na začiatku možno taká otázka, kto z vás vie asi, čo je Cloud, alebo pracoval s Cloudom, alebo niekedy niečo v ňom klikal? Super, veľa ľudí. Náhodou, kto má nejaké skúsenosti priamo s Terraformom? Že niekedy niečo robil s Terraformom? Dobre. Máme tu pár ľudí tiež. Ja by som na začiatku veľmi stručne, keďže veľa ľudí z vás pozná Cloud, čo to je Cloud a aký medzi ním rozdiel. On-prem, to je poväčšinou terminológia používaná pre systémy alebo hardware, ktorý si kúpim a prevádzkujem ja vo svojej kancelárii alebo vo svojom dátovom centre. A cloud je, keď si ten hardware prenajímam na nejakú dobu, na rok, mesiac, prípadne na niekoľko hodín alebo sekúnd. Tých poskytovateľov cloudových riešení je niekoľko. No, som populárny, asi najstarší je Amazon vo svojom Amazon Web Services a trošku mladší sú Google a Microsoft vo svojom Azure cloudom. Takto je ukážka, ako môžem si priamo v cloude vytvoriť veľmi jednoducho nejakú infraštruktúru, to je len nejaká vizualizácia, ktorá pozostáva z toho, že tam mám nejaký server na load balancer, ktorý mi rozhadzuje trafiku na ďalšie 4 servery, ktoré sú tzv. Atlaskanej grupe, naťahujú sa podľa toho, koľko, aká je silná prevádzka, potom tam má pozadí nejaké ďalšie backend stroje, plus ešte nejakú databázu a na ľavej strane trochu hore, ak to vidím, možno poznáte v Amazone S3, to je vlastne bucket niečo ako zjednodušene povedané datové uložisko nejakých poličom statických súborov, ktoré môžu byť posielané používateľovi cez CloudFront, Amazon CDN-ka. Toto je vec, ktorú Amazon ponúka, človek si ju vie spraviť z prevádzkou aj priebeh hodiny, takže namiesto toho, aby ste si kupovali a skúšali vlastné veci, si môžete pomocou webového prehliadača takúto infraštruktúru spraviť sami. Táto prednáška bude zameraná na to, ako si vieme takúto vec spraviť pomocou kódu. Keďže si napríklad klikáme cez webové rozhranie, tak túto infraštruktúru by sme potrebovali najčastejšie, keďže sme v produkcii a vytvárať nielen pre developerov, ale samozrejme pre produkčné prostredie a nejaké prostredia medzi tým a staging prostredie, nejaké testovacie a podobne. Ako náhle už toto riešite cez klikanie vo webe, narazíte možno na problém, že musíte neustále to isté vyklikávať znova, prípadne urobíte nejaké chyby alebo prídu nejaké požiadavky, že dobre, tak zväčšila sa mi databáza, prosím ťa, zväčši mi tiež cloude, alebo potrebujem väčší webový server, tak mi zväčší stroj, daj mi tam viacej rámky alebo CPUčka. A sprav to nie len pre produkciu, ale samozrejme pre staging, no možno aj developeri sú trošku väčšie stroje. Takže mať neustále o tom prehľad, s tým, že tie informácie mám uložené vo webe, môže byť trošku komplikované. To je ukážka webovej konzoly Amazonu. Za chvíľku si prejdeme demo, kde si vlastne vyklikáme nejaký stroj, aby sme vedeli, ako sa s tým reálne pracuje. A hlavné gro prednášky je, ako robiť infraštruktúru pomocou kódu. To znamená veci, ktoré ja by som normálne klikal, si viem zapísať, ako keby v nejakom formáte, či už JSON, YAML a podobne. S tým, že spôsobov, ako to môžem riešiť, je niekoľko. Som Google, Amazon a takisto aj Azure ponúkajú svoje vlastné proprietárne technológie. To znamená, ja si tú svoju infraštruktúru popíšem nejakom vlastnom súbore, ktorú mi bude rozumieť Amazon CloudFormation, ale žiaľ už mi tomu nebude rozumieť Google ani Azure. Môžem tam napísať, že dobre, chcem nejaké, pardon, ešte zadám heslo. A napríklad poviem, že chcem nejaký jeden load balancer, 4 webové stroje, chcem tam nejakú databázu, ktorá mi je redundantná. Ak to napíšem o formáte, k tomu rozumiem CloudFormation, ako som spomínal ostatné, to nebudú vedieť. Existujú však aj open source technológie, jedno z nich je práve Terraform od firmy HashiCorp. Je to celku zaužívaný systém, ktorý nám umožňuje pracovať so spomenutými cloudami, ako je Google, Amazon a tak ďalej, a plus ešte oveľa ďalej ďalšími vecami. A v Terraforme to funguje spôsobom, keď idete zapisovať infraštruktúru, teda idete si napísať, čo chcete mať v cloude. A najprv uvediete, ako providera chcete použiť, môžete jedného alebo viacerý. Ukážeme si, kde máme bližšie. A potom si vyberete, aké zdroje od daného providera chcete. Napríklad vyberiem si Amazon a poviem, že si chcem vytvoriť nejaké 4 virtuálne stroje, databázu nejakých používateľov. Okrem toho, Terraform poskytuje niečo, čo sa volá dátové zdroje, data sources, to sú v podstate nejaké zdroje na čítanie. Dajme tomu, že môj kolega vytvoril nejakú databázu a chcem si z nej načítať nejaké informácie. Alebo vytvoril nejakú sieť, čo mám verejnú a privátnu, a chcem si načítať privátne verejné IP. Okrem
týchto základných blokov, ako sú providers resources, sú ešte ďalšie voliteľné bloky, ktoré môžem použiť, a to sú vstupné premenné, výstupné, ešte medzi tým medzné premenné, lokálne, ktoré vlastne nejakým hodným spôsobom načítavajú možno vstupné premenné, možno ďalšie premenné, menia nejaké formátovanie a podobne. Čo je veľká výhoda práve Terraform oproti napríklad CloudFormation alebo iným, je použitie alebo možnosť použitia funkcií a nejakých špeciálnych výrazov. Takže priamo v kóde viem robiť všetko zaujímavé výhybky. Môžeme si pozrieť ďalej. A skôr ako si ukážeme demo, jedna dôležitá vec, ako funguje samotný Terraform. Na ľavej strane hore mám nejaký kód, ktorý si človek jednoducho napíše a spravuje v nejakom verzovacom systéme, Kite alebo podobne. A na pravej strane mám napríklad cloud od Amazonu alebo podobne. Keď spustím Terraform, čo je normálna aplikácia ako klient, ktorý beží na svojom počítači, je to naozaj maličká aplikácia, tak Terraform sa pozrie do môjho zdrojového kódu, pozrie sa do cloudu a zistí si, čo vlastne v tom cloude je a alebo nie je. Skôr ako to urobí, ešte si pozrie, či má nejaký zapísaný stav z predošlého deploymentu, z predošlého nasadenia infraštruktúry. Ak nasadzuje infraštruktúru prvýkrát, tak jednoducho z tejto súbor žiadne nemám, nemám cloud ešte. A Terraform sa pozrie, zistí, že dobre, dajme tomu, ja požadujem vytvorenie nejakých virtuálnych strojov, nejakých databáz, nejakých používateľov, nejaké sieťové infraštruktúry a Terraform sa pozrie do cloudu, zistí, že nič také nemá. Tak tieto veci vytvorí a uloží si do stavového súboru, kde má presne poznačené, čo Terraform vytvoril. Inak povedané, vy si môžete klikať svoje vlastné veci a Terraformom si vytvárať svoje iné veci. Nebudú sa navzájom byť. Potom, keď updatete svoj kód a poviete si, no dobre, tak ja chcem túto databázu zväčšiť, túto virtuálku chcem zrušiť a namiesto nej dať nejakú inú. Terraform sa pozrie opäť do stavového súboru, do zdrojových kódov a dokladu, porovná si a zistí si vlastne tri základné veci. Čo je nové, čo tam má vytvoriť, čo je staré, čo tam už nemá byť, prípadne čo sa zmenilo a ak sa mu dá, tak sa to pokúsi aktualizovať bez toho, že by vám napríklad zrušil teda stroj. Príklad, máte napríklad databázu a pridáte si nie nejaké meno. Chcete meno tejto databázy zmeniť. Možno, že sa to dá, možno, že sa to nedá. Terraform sám zistí, že či to Amazon umožňuje alebo nie. Sú určité prípady a to, žiaľ, keď sa tam stane, že človek si myslí, že len premenujem nejaký zdroj v Amazone a niekedy sa stane, že Amazon nám povie, že sorry, nedá sa premenovať bez toho, aby som na tú infraštruktúru nezrušil. Takže na to si treba dávať pozor. Ukážeme si konkrétne na príklade. Dobre, ako som spomínal, toto je jedna z takých infraštruktúr, ktorá by sa dala vytvoriť či už klikaním alebo v samotnom Terraforme, ale kvôli času si vytvoríme skôr takúto jednoduchú vec. A je to také na porovnanie. Dobre. A pomená to. Takže tu mám vlastne nejaký editor a začnem prázdnym súborom. Neviem, či to je dobre vidieť, ale existuje tam súbor main.tf. Je úplne jedno, ako si ten súbor nazvete. Podstatné, aby mal koncovku .tf. Terraform vlastne urobí to, že si načíta všetky tieto súbory. Ja sa ešte na začiatku pripojím do cloudu, ale viete čo, napadla mi jedna vec, a to som zabudol v strese. Chcel som vám vytvoriť totiž to nejaký virtuálny stroj klikaním, aby ste si vedeli porovnať, aké to je, keď si to človek vykliká a keď si to spraví v kóde. Takže návrat naspäť. Tu som už prihlásený cez webovú konzolu, alebo iba cez web do samotného Amazonu a idem si vytvoriť stroj. Dobre, Amazon mi ponúka rôzne operačné systémy, poväčšinou Linuxové, ja si využijem jeden od samotného Amazonu, ktorý je ponúkaný zadarmo, tu má nejaký identifikátor, to sa nám zvidí neskôr, a ide v podstate o klon Red Hatu. Chám si ho vytvoriť, poviem, že chcem použiť stroj, v mojom prípade má jedno CPU, jednu RAMku, ináč pre informáciu pre tých, ktorí nepoužívajú cloud, samotný Amazon, Google a takisto aj Azure ponúkajú možnosť napríklad celý rok bežať si nejakú maloučku virtuálku na testovanie. Takže je tam veľa vecí, ktoré si viete odskúšať teraz, bez toho, že by ste zaplatili 6 korunu alebo doláre, alebo eurá, záleží, že platíte. Dobre, ideme ďalej a skúsme si vytvoriť stroj. Tu sú nejaké parametre, nebudeme si ich až veľmi popisovať, ale skúsime si urobiť to, že povieme danému stroju pomocou user data, že chcem, aby sa mi po konci vytvorení tejto virtuálky nainštaloval nejaký software. Mám tu taký jeden zlepšovák.
len pre informáciu chcem povedať, aby sa mi na konci nainštaloval Apache, respektive HTTPD, naštartoval sa a povolil sa pri štarte, respektíve reboote, a šťastie zmodifikujem úvodnú stránku Apache, aby sa mi tam vypísalo niečo rozumné. Dobre. Pridáme si disk. Amazon je automaticky ponúčka nejaký 8-gigový disk. Na tento môj 1-kilový projekt mi to celku stačí. Pridáme si tagy. Tagy sú v podstate veci, ktoré viete v Amazone pridávať takmer každému resursu, napríklad virtuálnej mašine. Pomocou toho si viete robiť napríklad inventár. Pridám si tu meno stroja. Toto je špeciálny tag v Amazone, ak uvediem name, tak sa mi takto stroj aj pomenuje. Takže nazvieme ho čo manuál, pretože bol manuál vytvorený. Security grupy, to je niečo ako firewall, zjednodušene povedané, a v mojom prípade chcem napríklad povoliť prístup na tento stroj cez SSHčko z mojej aktuálnej privátnej IP adresy, a ešte pre istotu si dáme aj povolenie na port 80. Teda tam, kde mi počúva Apache, opäť z mojej privátnej adresy, čisto len na testovací účel. Dobre, dáme review and launch. Vyzerá to v poriadku, dáme launch. Tu ešte mám vopred vytvorený SSH kľúč. Verejný kľúč, privátny som si stiahol ku sebe, a verejný má Amazon, ten mi vlastne nainštaluje automaticky na môj stroj, takže sa budem vedieť na diaľku naň pripojiť. Samozrejme za predpokladu, že mám povolené SSH pripojenie. Dobre, skúsme sa pozrieť, čo sa deje na pozadí. Tu ako vidím, Amazon mi daný stroj vytvára, ešte je stále pending, a zbehnú tam nejaké základné čeky, a potom by sa mi malo dať na samotný stroj aj pripojiť. Tu ako vidíte, stroj disponuje aj verejnou IP adresou, prípadne ešte dostáva aj súkromnú. A pre zjednodušenie som nevytváral sieťovú infraštruktúru, Amazon mi automaticky vytvoril nejakú verejnú sieť, ktoré mi pre každý virtuálny stroj automaticky priradí nejakú verejnú IPv4 adresu. Dobre, stroj sa zdá sa beží. Skúsme sa pozrieť, či náhodou sa dá aj naň pripojiť. Dobre, takže teraz som sa pripojil od seba na danú virtuálku. Zatiaľ nič atraktívne. Skúsme sa pozrieť, či sa mi podarí pripojiť na web. Dobre, takže tu je vlastne stránka. Nič významné, ale tu som si jednoducho nechal vytvoriť, zmodifikovať úvodnú stránku, create manuály, a tu je vlastne nejaké verejné meno daného stroja. Dobre, toto bolo veľmi jednoduchá vec pomocou klikania. Skúsme teraz si vytvoriť danú vec cez konzolu, teda cez príkazový riadok. Dobre, najprv sa pripojím, len taká bočná vec do... Spravodkujem si spojenie do Amazon webovej, Amazon command line. Len pre informáciu, keď sa človek pripája do Amazonu pomocou príkazového riadku, je možné si meno, heslo uložiť do textového súboru. Ja používam prístup nadstavbu tzv. AWS Vault, ktorý mi načíta moje zakryptované meno, heslo, a na základe toho vytvorí dočasné prihlasovacie údaje do Amazonu. Informácia, keďže si chceme pozrieť, grep. Yes. Tak tu môžete vidieť nejaké tokeny. Kebyže sa odhlásim odtiaľto a grepnem si dané tokeny, tak môžete vidieť, sú to nejaké takéto dve premene, kde sa vlastne vyučujú len dĺžku môjho dočasného sedenia. Nič iné. Skúsme ešte raz. Dobre. Takže tu som v nejakom subshelli, pomocou ktorého môžem bezpečne pracovať s Amazonom, a dĺžka môjho sedenia som si nastavil 12 hodín, ale mali by sme to stihnúť za 25 minút. Takže. Mám prázdny textový súbor, skúsme si teda do neho pridať prvú vec, a to je provider. V našom prípade ide o Amazon. Môžeme sa pozrieť kľudne aj do samotného manuálu. To ako vidíte, Terraform podporuje niekoľko základných hlavných providerov, ale ak by ste boli veľmi hladní, tak ešte existuje oveľa viacej, ďalšia desiatka, plus je možné okrem samotných cloudov manažovať dokonca databázy, Kubernetes, Helm a ďalšie veci, aj keď primárne je Terraform určený najmä na cloudové veci. Dobre, dajme tomu, že by som išiel do Amazonu. A tu vlastne vidíte zoznam všetkých možných resursov, ktoré sa dajú
pomocou Terraformu vytvárať. Skúsme si pozrieť virtuálku, ktorá má názov AWS Instance. Takže tuto je ukážka, ako si vytvoriť nejaký resource, v môjom prípade virtuálny stroj. Inak povedané, to, čo som klikal cez web, si teraz dáme pomocou Terraformu. To je ukážka niektorých parametrov, tzv. Argumentov. Niektoré sú vyžadované, mandatory, ďalšie sú voliteľné, nemusíte ich vyplňať. A okrem týchto parametrov sú ešte parametre výstupné, ktoré sa nazývajú v Terraforme atribúty. Dobre, skúsme sa na to pozrieť. Takže, kebyže sem vopchám nejaký resource, takže tu som si doplnil nejaký zdroj, v môjom prípade je to AWS inštancia. Inak zaujímavá vec, ak mám providera AWS, aj jeho resursy budú vždy mať prefix AWS. Kebyže ide o Azure alebo Google, tak by mali iný. A tu je môj názov, naozaj ako si zvolíte, môžete si ho nazvať čeliako. A skúsme ho vyskúšať. Najprv dám Terraform init, kde poviem Terraformu, milý Terraform, stiahni si všetky potrebné údaje, ktoré potrebuješ na pripojenie sa k providerovi AWS. Totiž to samotný Terraform providerov neobsahuje, sú to vlastne nejaké pluginy, ktoré sa stiahnu z internetu. A v mojom prípade si môžeme pozrieť, kde sa uložili. .terraform, plugin, Linux. A skúsme si kde vystvoriť ešte veľkosť. Takže ako vidíte, tento plugin pre prácu s Amazonom má vyše 100 mega. A Terraform samotný a jeho pluginy sú často písané v jazyku Go, takže ak by ste si pozerali tie veci, zistíte, že sú to jednoducho statické binárky. Dobre. A skúsme si teraz vyskúšať samotný resource vytvoriť. Odporúčam predtým, ako pôjdeme robiť s kódom, použiť príkaz Terraform Validate, ktorý nám skontroluje syntax. Aby vyše, žiaľ, nedá sa vytvoriť, pretože danému stroju chýbajú dve veci, dva argumenty. AMI, image, a instance type. Dobre, takže skúsme si ich doplniť. Dobre, tu ukážka, už som ich doplnil. Instance type použijeme T2 micro, teda jedno CPU, jedna giga RAM pre daný stroj. A AMI image, to je vlastne unikátny string Amazonového imidžu, konkrétne pre Amazon Linux, spomínaný klon Red Hat. Dobre, skúsme dať Terraform Validate. Dobre, píše syntax správna, všetko vyzerá pekne. Ďalší príkaz, ktorý môžete využiť, je Terraform Plan. Ten sa použije na to, že Terraform sa pozrie do cloudu, pozrie sa do vášho kódu a porovná si, aké veci chce vytvoriť alebo meniť, prípadne odstrániť. Tu ako vidíte, najpodstatnejšia vec je pre mňa aspoň osobne úplne dole, a to je jeho plán. Chce vytvoriť jeden zdroj, nič nechce meniť ani mazať. A tu sú všetky veci, ktoré sa vytvoria na pozadí. Človek to možno nevníma, ale keď si kliká, toto je všetko presne, čo sa vytvorí, keď sa kliká cez web. A Terraform to vlastne ako keby vykliká cez príkazový riadok. Ako vidíte, ja som zadal iba dva povinné parametre, všetky ostatné sa nastavia na nejaké defaultné hodnoty. Dobre, skúsme si danú infraštruktúru vytvoriť cez príkaz Terraform Apply. Na začiatku sa mi tak či tak spustí Terraform Plan, takže ináč povedané, plan by som nemusel ani spúšťať. A potom sa ma na konci spýta, či naozaj súhlasím so zmenami a chcem pokračovať. To je veľmi výhodné, keď urobíte nejakú zmenu v kóde. Myslíte si, že je to veľmi jednoduchá zmena, ktorá nič neovplyvní a niečo iné. Takže toto vám umožňuje skontrolovať si, čo sa bude robiť, dáme yes. Teraz vlastne Terraform vytvára nejakú virtuálku na pozadí. Skúsme sa pozrieť do webu, či to je naozaj tak. Dobre. Takže tu mám manuálne vytvorený stroj a teraz sa mi vytvára stroj pomocou Terraformu. Ako ste videli, bolo to celku triviálne, akurát má to svoje výhody a nevýhody. Totižto vytvorí sa mi stroj a to je všetko. Neviem ani jeho IPčku, pokiaľ si to nepozriem cez webovú konzolu. Takže, ešte sa nám to vytvára. Dobre, takže jeden stroj bol vytvorený.
Skúsme sa pozrieť ešte na ďalšie parametre, ktoré by nám pomohli viacej. Spomínal som, že máme vstupné, výstupné a ešte nejaké ďalšie premenné, ktoré môžeme použiť. Skúsme si dať výstup. Tu chcem povedať Terraformu, milý Terraform, prosím ťa, z tohto typu resursu, konkrétne inštancie web, mi načítaj jeho public IPčku a daj mi ju do konzolového výstupu. Keby idem do samotného webu a dokumentácie Terraformu, tak túto IPčku by som tu vedel nájsť. Skúsim to trošku zväčšiť, nie je to čitateľnejšie. Takže, tento parameter mi hovorí, že mi Terraform cez Amazon načíta verejnú adresu daného stroja. Ešte aby to bolo vidieť. Terraform mi tu okrem samotného kódu, ktorý načítal, vytvoril Terraform TF State. TF State sa mi momentálne vytvoril a uložil lokálne, ale je možné tento súbor mať uložený niekde vzdialené. Ukážeme si neskôr. Mám pre informáciu, keď si ho otvorím. To je to, čo vlastne Terraform vytvoril. A to sú všetky možné detaily, ktoré si Terraform o danom resource načítal. Takže tu vidíte dokonca jeho IP adresy, privátne, verejné a nejaké ďalšie detaily. Dobre, ja by si chcem vypísať na konzolu Terraform. Mám IP adresu, takže dáme Terraform apply. Teraz by sa už nemalo nič diať, Terraform by si mal uvedomiť OK. V zdrojaku je jedna virtuálka, v klade jedna virtuálka, sú zhodné, nebudem nič meniť. Akurát mi vypíše output. Prípadne, ak chcem iba output samotný, napíšem output. A to je to, čo som vytvoril. Dobre, skúsme ísť ďalej. Okrem výstupných premenných existujú aj vstupné premenné. Tu som urobil takú vec, že samotný instance type, ktorý som tu mal nahardkodený, na T2 Micro som si osamostatnil a použil ju ako vstupnú premenu. Povedal som, že táto vstupná premena je vlastne string. Tu mám nejaký description pre používateľské účely. A v prípade, že táto premena chýba, tak je nastavené na T2 Micro štandardne. Skúsim len ukážku, ak by som ju odmazal a dal Terraform apply. Tak by som ma Terraform mohol spýtať na jej hodnotu. To ale nebudem zadávať a vrátim naspäť. Takže, kebyže mám Terraform apply teraz, tak daná hodnota by sa mi automaticky použila ako default. Dobre, chvíľku počkáme, kým sa Terraform pripojí do kladu. Dobre, všetko prešlo, žiadna zmena. Ďalšia vec, ako je možné lepšie pracovať s premennými, je použiť niečo, čo sa volá tf-vars. To je napríklad súbor, do ktorého môžem dať externe svoje vstupné premene. To znamená manuál, .tf má zadané, že očakávam takúto vstupnú premennú, ktorá bude string, a tu v súbore terraform.tf-vars môžem nastavovať akékoľvek iné hodnoty. Dajme tomu, že by som chcel, a nechcem použiť tento malý stroj, ale chcel by som napríklad použiť túto veľkú mašinu, neviem, či nemá 4 CPU, 8 GB RAM a IOMD systém. Skúsme dať Terraform len. Pozrie sa, čo Terraform by chcel urobiť v tomto prípade. Ináč povedané, mení typ stroja. Dobre, žiadne zelené pluska. Zelené plus znamená, že chcem niečo pridať. Plnovka znamená, že chcem niečo meniť a hneď mi hovorí, áno, túto virtuálku jej typ viem zmeniť bez toho, že by som ju zmazal. Jednoducho ti namiesto jedno CPU a jedno RAM dám na silnejší stroj. Dobre. Nakoľko toto už by ma niečo stálo, tak sa vrátime naspäť. Dobre, vystačíme si so slabším strojom. Skúsme ísť teda na komplexnejší kód. Tu pribola ďalšia vec. Spomínal som jednu vstupnú premenu, ktorá bola celkom triviálna, išlo o string. V Terraforme viem použiť aj zložitejšie veci. Napríklad tu mám mapu, čo je niečo ako v Pythone, ak máte dictionary, v podstate kľúč hodnota. A tu som mu povedal, že pre môj AMI image mi použí image, ktorý sa viaže k regiónu Frankfurt, EU Central 1. Skúsim trošku zmeniť rozšírenie. Toto som si predtým manuálne vyčítal. Ako vidíte, je to stále nejaké hardkodenie, stále si musím pamätať nejaké mená imidžov. Existuje sa aj trošku lepší spôsob. Dáme si dátový zdroj. Vyčistím si ešte zdrojaky. Dobre.
Tuto je prvé použitie dátového zdroja, ktorý slúži iba na čítanie. Konkrétne hovorím, a prosím ťa Terraform, načítaj si AmiImage a použij tento filter. Tento filter mi spôsobí to, že si z Amazonu pozriem, aké sú Amazon Linux 2 dostupné image a Most Recent načítam si vlastne iba ten najnovší. A ten predám ako AmiImage. Takže je úplne v jednobrakom som regióne, Terraform si rovno pozrie, aké sú dostupné najnovšie image v danom regióne. Môžem si spustiť. Jedna vec, ktorú som zabudol povedať a je asi dosť dôležitá, keď budete robiť s Terraformom, s Amazonom, máte tam niekoľko dostupných dátových centier. Vždy si musíte zvoliť nejaké jedno dátové centrum, kde chcete danú infraštruktúru vytvoriť, napríklad v Frankfurte, v North Virginia, v Írsku, v Ázii a podobne. Ja tu som už mal predefinované, že chcem pracovať v Frankfurte. Klasická ukážka, má to uložené vlastne v tomto súbore AWS config region EU Central 1. Takisto by sa to dalo aj pozrieť cez premenu region. Takže tu mám vlastne region, kde sa nachádzam. Takže toto všetko sa mi vytvára vo Frankfurte. Dobre, tu mám jednu nejakú komplexnejšiu vstupnú premenu. V skutočnosti so samotným kódom som až tak veľmi nehýbal. Chcem v podstate vytvoriť to isté, takže keď dám Terraform apply, tak by som vlastne nemal nič udiať, lebo reálne som nič nezmenil. Stále chcem tú istú virtuálku s tou istou konfiguráciou s tým istým imidžom, akurát trochu iným zápisom. Dobre. Takže mal som pravdu, prekvapilo. Môžeme ísť ďalej. Refactoring, jedna taká vec, možno sa stretne, keď začnete robiť s Terraformom, že namiesto toho, aby všetko bolo v jednom strojaku a neprehľadné, väčšinou sa tieto veci rozdelia do ďalších vecí, ako je napríklad variables tf, kde sú vstupné premenné, outputs tf, kde sú výstupné premenné a main tf, kde je hlavný kód. To je celku dobre zaviesť, keď začínate robiť komplexnejšie kódy, alebo si načítavať kódy od niekoho iného. A tu je ukážka plnohodnotného kódu a ten je už oveľa väčší ako ten môj prvotný triviálny kód, kde som sa vlastne nevidel cez SSH konzolu pripojiť. Takže, čo pribudlo? Ami image ostali, chceme si načítať. Tuto mám trošku širší rozpis pre môj webový stroj. V podstate, čo pribudlo je, že chcem na ňom spustiť pomocou user data nejaké veci. Podobne ako ste videli, keď som cez webovú konzolu zadával tieto veci ako user data, tak to viem zadať aj sem. A plus ešte mi pribudlo, že chcem použiť security groupu, to je firewall a SSH kľúč. Tu mám definovanie firewallu pre Amazon, alebo očakované security groupy, kde hovorím, že chcem pre všetky vonkajšie spojenia povoliť port 22 a 80 a samotnému stroju povolujem široký prístup na internet. A tu mám ešte dokonca generovanie SSH kľúčov. Toto je možno vhodné na developerské účely, kde ja poviem, že si chcem vytvoriť ďalší typ resursu. Ako si môžete všimnúť, ten už má prefix TLS, teda nejde o providera Amazon, ale o providera tzv. TLS, to bolo vlastne vytvorené komunitou používateľov. A hovorím, prosím, Terraform vytvor mi nejaký SSH pair kľúčov a ulož mi ich lokálne, aby som vedel s nimi pracovať, ulož mi jeho privátny a verejný kľúč. Do Amazonu zároveň natiahnem verejný kľúč a tento verejný kľúč použij pre daný stroj. Mám pre ukážku, skúsme sa pozrieť. V Amazone tu môžete vidieť vlastne kľúče. Pokiaľ sa dobre pozerám, je to tu. Spomínaný manuálny kľúč, zatiaľ ten nemám žiaden iný. Dobre, aj myslím si. Takže poďme na to, čo chceme vytvoriť je webový server, aby som sa vedel na pripojiť cez SSH a pozrieť si trafiku na porte 80 a mať SSH kľúče. Terraform apply. Dobre, Terraform trošku bude rozmýšľať. Dobre, tu vidíte celku veľký, široký výpis, čo pribudlo, alebo čo má pribudnúť. Úplne na konci je, ide 6 vecí pridávať a jeden ide mazať. Čo je veľkú zaujímavé, poďme si pozrieť, čo ide vlastne mazať. Takže úplne od začiatku, keď pôjdem,
Tak tu mi Terraform hovorí, no, inštancia web sa musí kompletne nahradiť. A je to dôsledku toho, že sa mu pridáva SSH kľúč. To sa žiaľ za štandardných podmienok nedá spraviť bez toho, že by som daný stroj nevypol, alebo respektive nevytvoril na novo. Ako existujú spôsoby, ako dávkať SSH kľúče aj do existujúcich strojov, ale za normálnych podmienok je nutné daný stroj vypnúť a vytvoriť novú inštanciu. Dobre. A to už sú vlastne veci, ktoré som opísal. Utvorenie SSH kľúčov, security grupy. Potvrdíme, že chceme daný stroj vytvoriť. Takže vytvárajú sa mi SSH kľúče na pozadí. Starý stroj sa maže a ako náhle bude zmazaný, vytvorí sa nový. Skúsme sa pozrieť. Chvíľku to môže trvať, kým sa tieto veci vytvoria. Je to také maličké intermezo, čo ešte vlastne Terraform poskytuje ďalšie. Ja som ukázal nejaké základné resourcy, data sourcy, vstupy a výstupy. Okrem toho je možné ešte do Terraformu používať špeciálne typy kódu, ktoré viete aplikovať kdekoľvek. To znamená nielen na Amazon, ale aj na Google a podobne. Viete povedať, že daný resource vyžaduje explicitne nejaký ďalší. Tu mám príklad nejakého Bastion stroja, ktorý potrebuje najprv, aby existoval nejaký webový stroj. To je explicitne uvedená závislosť. Tu hore, možno sa to nezdá, ale to je implicitne uvedená závislosť. V podstate hovorí, na to, aby existoval daný Bastion, potrebujeme mať vytvorené nejaké pravidlá vo firewalle. Takže najprv sa mi vytvorí security grupa s názvom Bastion a až potom sa mi začne vytvárať samotný Bastion. Ale najprv musí existovať webový server. To je príklad z count, celkom pekná pomôcka, keď chcem daný stroj zreplikovať niekoľkokrát, napíšem count a dám číslo. Podstatné je, aby toto číslo Terraform vedel si načítať hneď, keď sa spúšťa. Nedá sa to robiť tak, že sa tieto čísla robia dynamicky. To niekedy človeka prekvapí. Ale niektoré veci sa dajú trošku zjednodušiť. Tu je ukážka toho, že mám nejakú vstupnú premenu, typu boolean, a keď je povolená na true, tak sa mi nastaví daný stroj na počet 1. Inak povedané, povolenie si vytvára do daného stroja. Keď si budete čítať nejaké iné Terraform kódy, často zistíte takúto vec, že tam človek pomocou tohto príkazu povoluje, chce alebo nechce daný zdroj vytvoriť. Takže takouto podmienkou sa dá povedať, aby sa niečo vytváralo a nevytváralo. Ukážka ďalšia. Celko taká zaujímavá vec, ktorá pribudla najnovšej verzii Terraformu. Viete vlastne cykliť pomocou cez nejaký zoznam alebo mapu alebo podobne. To znamená, že mám zoznam používateľov, ktorých by som chcel vytvoriť, admin developer manager a používam resource AWS IAM user, to mi vlastne vytvorí používateľov v Amazone. A budú mať také isté meno, ako je meno danom poli. Namiesto toho, aby som vlastne tento resource trikrát vytváral, použijem iba raz cez pole. Provider, to je trošku zaujímavá vec, keď máte kód a chcete napríklad sa pripájať nielen do Amazonu, ale aj do Google a tak ďalej, alebo sa chcete pripájať do Amazonu s iným profilom. Napríklad máte profil pre vývojové prostredie, profil pre staging prostredie a podobne. Stačí uvedieť v danom zdroji a resursy, kam sa má konkrétne pripojiť. Ak to neuvediete, tak sa použije default provider, teda prázdny. Životný cyklus, to je trošku taká zaujímavá vec. Štandardne Terraform robí to, že ak nájde nejakú zmenu a potrebuje teda daný stroj vymeniť, najprv starý zruší, potom nový vytvorí. Vy mu viete povedať, nech spraví opak, nech vytvorí najprv nový a potom zruší starý. Ignore changes je trošku taká zaujímavá voľba, viete mu povedať, že dobre, keď bude niekto modifikovať niečo na danom resursi, nech to Terraform ignoruje. Príklad, aby som ja prišiel a modifikoval by som napríklad názov toho stroja cez tagy, Terraform by to ignoroval. Inak povedané, nepokoušal by sa prepísať tú moju premenu. Ja kebyže mám v kóde napísané, že môj webový server sa volá tak a tak a nejaký používateľ zmení, týmto viem povedať Terraformu, že vieš čo, nestaraj sa o tom, nemeň to tak. A podstatná vec, celku šikovná prevent destroy, a to sa žije najčastejšie v produkcii. Máte nejakú infraštruktúru, ktorú si deploynete a chcete a si sami sebe zabezpečiť, aby ste sa nepodpojili vlastnú nohu, kde poviete, že prevent destroy true, inak povedané, daný resource sa vytvorí, ale Terraform vám už zakáže mazať. Samozrejme, iba keď cez Terraform napríklad písali by ste nejaký kód, aby vyplynulo, že máte tam nejakú vec, ktorá vám vlastne nielenže modifikuje danú security grupu, ale vám ešte zmodifikuje napríklad vašu virtuálku a bude to znamenať, že virtuálka sa musí zmazať. Tento spôsob vás zabezpečí, že Terraform vás stopne a povie nie, nebudem pokračovať, tento daný resource nebudem mazať. Čo je celku dobré, keď máte dva typy kódu, jeden dáte do produkcie, ďalší do developmentu. Provisioner, to sú už také šikovnosti, ktoré vám umožňujú napríklad pracovať s lokálnymi alebo vzdialenými súbormi.
Tu, keď sa mi vytvorí tento resource, Terraform mi spustí nejaký príkaz lokálne pomocou local execu. A resource 0 je taký zaužívaný spôsob, keď chcete niečo spustiť, ale nechcete to viazať na nič iné. Napríklad chcete spustiť tento komand okamžite. AWS Instance Web, taká zaujímavá vec, keď sa mi vytvorí webová inštancia, tak mi Terraform sa vzdialne pripojí na daný stroj pomocou sa protokolu a na daný stroj spustí tento príkaz. Takisto je možné aj kopírovať lokálne súbory na vzdialený stroj. Opäť sa používa SSH, respektuje SCP. Celku šikovná vec, Terraform je fungovať ešte aj pomocou Windows protokolu, tam je to duším cez RMI, kde vám kopíruje alebo spúšťa veci na Windowsoch. Prosím? Dobrá otázka. Tam sa to má vlastne specifikovať cez connection, cez providera. To je vlastne nejaká podskupina, ktorá sa nachádza v každom providerovi a sú tam nejaké implicitné veci. On sa tam snaží pripojiť pomocou SSH portu 22 a cez ruta a kľúč. Musel by som pozrieť. Dobrá otázka. A ešte jedna vec, taká zaujímavá je, to bola ukážka, ako som si ja sám pre seba vytvoril nejaký modul alebo nejaký kus kódu, ale existujú už nejaké predpripravené moduly, totižto samotný Terraform poskytuje nejaké low-level kódov, ktorý si môžete niečo vyskladať. Dajme tomu, že by ste si chceli už použiť nejaký ucelený blok kódu, napríklad nech vám vytvorí priamo nejaký bastion stroj, nejakú virtuálku, nejaký webový stroj, nejakú databázu. A namiesto toho, aby ste riešili sieť, security grupy, používateľov a veci okolo, môžete použiť nejaké existujúce moduly. A to je ukážka, kde sa majú nájsť. Ja keď pôjdem na stránku Terraform Registry, tak tu je spôsob, kde sa dajú zaregistrovať nejaké používateľne vytvorené moduly. Samozrejme, nemusia byť len tam registrované, môžu byť kdekoľvek inde, ale toto je stránka, kebyže ich chcete zdieľať efektívne s nejakými ďalšími používateľmi. Ja si idem teraz vyhľadať databázu, v Amazone sa to volá RDS. Dobre. Tu je niekoľko modulov, ktoré existujú. Odporúčam zaškrtnúť Verified True, kde vám ukáže nejaké moduly, ktoré boli naozaj verifikované samotnou firmou HashiCorp, respektíve dobrovoľníkmi, ktorí sú na pozadí. Takže si klikneme. Tak to je ukážka, ako vlastne použiť nejaký modul. Pozrieť nejaké parametre. Dobre. Takže tu sa mi už daná virtuálka vytvorila a tu mám dokonca príkaz, ako sa na ňu pripojiť. Ja len ukážem na pozadí. Tu som si vlastne nechal vytvoriť nejaké SSH kľúče, verejný a privátny. Pomocou tohto spôsobu by som sa hádam mohol aj pripojiť. Dobre, takže som na danej virtuálke, ktorá bola vytvorená. Pripojil som sa pomocou Terraformu vygenerovaných SSH kľúčov. Skúsim sa pozrieť, či sa dostanem aj na jej web. Takže ideme na danú inštanciu, skúsim sa pozrieť. Dobre, nazval som si vlastne Terraform EC2 cez web. Táto inštancia mi beží. Skúsim sa pozrieť na jej webovú adresu. Dobre, takže toto je niečo, čo som si vlastne vytvoril pomocou Terraformu. Dobre. Ešte existujú ďalšie veci. A celkom zaujímavá vec, ktorú sa môžete neskôr stretnúť, je TerraGrunt. Ide v podstate o nadstavbu nad Terraformom. Za normálnych prípadov nie je potrebné používať, ale pravda je taká, že TerraGrunt obsahuje rôzne vychytávky, ktoré postupom času dokonca boli pridané do samotného Terraformu. Ale sú určité veci, ktoré stále chýbajú. Mne osobne napríklad chýbala taká vec, že som si chcel parametrizovať remote store. O čo išlo? Lokálny state mám u seba na notebooku uložený. Problém je, že keď mi vypadne notebook, nikto s ním nevie robiť, lebo ten state je len lokálny. Ale ja viem daný state nahrať aj remotne, napríklad na S3 bucket. To znamená, predstavte si niečo ako amazoniacký Dropbox. Problém je, že samotný Terraform vyžaduje, aby S3 bucket už existoval. Takže ja som si musel napísať nejaký kód, pomocou ktorého som si ten S3 bucket vytvoril. Ten kód sa mi uložil do nejakého stateu, ale ten state bol opäť lokálny. Takže mal som nejaký trošku zapeklitý problém. Inak povedané, chcel som, aby mi Terraform ten S3 bucket vytvoril automaticky. A to mi vie vlastne skôr urobiť TerraGrunt. Takže môžeme sa na to pozrieť, čo to znamená TerraGrunt.
TrackRun na svoju konfiguráciu používa takýto súbor. Syntax má úplne zhodnú s Terraformom. Je to v skutočnosti len wrapper nad Terraformom. Ak napíšete TrackRun apply, TrackRun init, TrackRun output, volá sa na pozadí Terraform s nejakými parametrami. Tu som mu povedal, že si chcem vytvoriť S3 bucket, teda niečo v Amazone vzdialene. Chcem tam uložiť takýto súbor a región, do ktorého to chcem uložiť, nech sa mi použije ten, ktorom aktuálne som prihlásený pomocou premenej default region. Ak neexistuje, nech sa mi použije tú defaultná hodnota. Zároveň chcem tento bucket mať zašifrovaný a DynamoDB table, to je trošku taká zaujímavá vec. Spomínal som state, a čo som ale nespomenul, je log state. Dajme tomu, že máte nejakú pipeline, ktorá vám niečo deployuje do cloudu a chcete zabezpečiť, aby sa vám nestalo, že omylom nejaký používateľ cez Terraform tam niečo dáva. Log state vám umožní to, že sa niečo lokne, nejaká premena, nejaký kus kódu, v mojom prípade Dynamo tabulka, to je vlastne NoSQL databáza v Amazonu. Ináč povedané, zabezpečí sa mi, aby dvaja používateľia sa nesnažili cez Terraform deployovať tú istú infraštruktúru. Skúsme sa pozrieť pre istotu na web, čo tým vlastne myslíme. Keď si pozrieme S3 bucket, dobre, takto nemám zatiaľ nič. Dobre, skúsme ísť cez TerraGround. Takže mal som už nejaký vytvorený kód, teraz som doňho doplnil podporu pre vytvorenie remotného state-u v S3 pakete. Keď napíšem, a teraz už namiesto Terraform použijem príklad TerraGround, môžem použiť kľudne validate. Ako vidíte, TerraGround mi zaobalí nejaké veci a hneď mi povie, aha, chýba mi S3 bucket, chceš ho vytvoriť, toto by sa ma Terraform nespýtal, rovno mi povedal, S3 bucket neexistuje, koniec. Dám yes. Dobre. TerraGround daný bucket vytvorí, dokonca ešte zabezpečí, aby nebol verejne čitateľný. Takže skúsme si to refreshnúť. Dobre, daný bucket tu existuje. Zatiaľ je prázdny. Dobre. Prosím? A ten paket ide zmazať a on je poväčšinou robený tak, že má zapnuté verzovanie. To znamená, keby niekto zmažil len ten súbor, ja si viem to vyhľadať. Keby chcem ten paket zabezpečiť, musel by som zapnúť, ale už ako root na AWS accounte to, že chcem zabezpečiť a vypnúť mazanie pre iných používateľov ako samotného roota. Čiže trošku, nedá sa to spraviť cez jednoduchým spôsobom cez Terraform alebo TerraGround. Ten Terraform by musel vlastne bežať ako root používateľ, čo mi odporúčané. Ako dá sa to, len je to komplikovanejšie. A, dobrá otázka. Podporí ich niekoľko, samotný S3, potom ešte majú nejaký tzv. Proprietárny, kde sa to dá uložiť a vlastne všetky také objektové storage, ktoré poskytuje Azure a Google, presne neviem, ako sa volajú, ale sú podporované aj tie. Plus je ešte podporované napríklad ukladanie state-u do Artifactory, alebo cez HTTP protokol pomocou, to som teraz zabudol, ale vlastne cez put príkaz sa dá vložiť niekam. A, dobrá otázka, môžeme sa pozrieť, lebo malo by byť, keď si vlastne pozriem cez, aké sú všetky podporované statey, alebo state backendy, aby som bol presnejší. Myslíš, že nám vyprošiel ten regulérny čas vyhazený do prednášku. Aha, dobrá. Ale určite máme ešte tak 5 minút na dokončení toho, čo bude. Nás sa stačí minútka. A prípadnou diskusie otázky, čo? Dobre, to je zoznam niekoľkých backendov, ktoré podporujú logstate. To lokovanie je naozaj len vec, aby sa zabezpečilo, že niekto nezačne to spúšťať v tom istom prípade. Tu dáme yes. A ten lokálny môj súbor sa mi importne do S3. Koniec prednášky. Nech sa páči.
kabinet vlastne poslúchať prezidentovi Priznám sa, že ja som osobne robil najmä s Amazonom. Malo by tam byť možná podpora aj pre ďalších providerov. To by sa vlastne dalo pozrieť v sekcii providers. A sú vlastne dva typy providerov. Tie, ktoré sú poskytované samotnou firmou v spolupráci s komunitou, ale existujú aj kompletne third party nejakí providery. To znamená, že sú používateľia, ktorí vytvorili preto podporu. A skúsim pozrieť MIS. Bola Open Nebula, alebo niečo také spomínané. To je zoznam nejakých ďalších, ktoré vlastne existujú. Nie u všetkých sa dá všetko. Amazon je veľmi dobre podporovaný, takisto cloudové veci, plus ešte aj iné. Dobrá otázka. Je to skoro asi... Ja mám zopakovať otázku, otázka vlastne bola, že prečo práve Terraform a nie nejaké proprietárne technológie, ktoré poskytuje samotný Amazon, Google a podobne. Pokiaľ človek potrebuje len vytvárať infraštruktúru u jedného providera, naozaj nemá až taký veľký zmysel niečo riešiť niekde inde. Výhody sú možno v tom, že človek si to vie lepšie zmodifikovať a prehodiť, v zmysle, že vie tam dať určité podmienky, ktoré napríklad v CloudFormation nie je spraviť. Sú prípady, keď CloudFormation by som musel mať takýto kód, ale v Terraforme vďaka rôznym funkciám ako iterovanie a nejaké ďalšie veci vie ten kód mať menší. Plus je výhoda, že to, čo sa naučím pre Terraform, tak do istej miery tú istú syntax viem použiť pre čokoľvek iné. Nevýhody by mohli byť také, že tí providery poskytujú funkcionalitu skôr pre seba, potom to poskytnú cez nejaké API volanie a až potom vlastne komunita ohľadom Terraformu nakodí alebo rozšíri nejaký existujúci plugin. Čo som ale pozeral, tak v podstate bola niekedy podpora naozaj do 24 hodín. Amazon zverejnil nejaký nový typ resursu, vymyslí si Kafku a už bolo hneď na to podpora pre Kafku v samotnom Terraformu. Ďakujem. Áno. Áno aj nie. Existujú, okrem Terraform State sa ešte ukladá Terraform State Backup. V prípade, že napríklad nastáva vec, že mám ten Terraform State, príklad, niečo uploadujem do S3 bucketu, zlyhá mi spojenie do Amazonu, spojenie padne. V tomto prípade sa mi uloží tento state ešte do nejakého špeciálneho súboru. A pokiaľ ja potrebujem načítať nejaké resursy, ktoré napríklad som si vytvoril manuálne a chcel by som ich dať do Terraformu, nastáva problém. Ale dajú sa niektoré statey načítať. Príklad, vytvorím si nejakého používateľa v Amazone. Ja potom na to napíšem kód a napíšem Terraform import a dám mu identifikátor do toho používateľa. Terraform mi na to natiahne veci. Nevie si to natiahnuť sám, musí mu pripraviť nejaký kus kódu, ale ten stav si už potom vie natiahnuť. Ďakujeme moc.